Čaute všetci, moje meno je Samo a vítam vás pri ďalšom videu. V tomto videu sa pozrieme na veľmi dlho očakávanú a špeciálnu klávesnicu Wooting 60HE. V tomto videu sa dozviete úplne všetko, čo by ste pri rozhodovaní potrebovali, takže neváhajme a poďme na to. Táto klávesnica je naozaj veľmi špeciálna, ale predtým, ako sa dostaneme k tým špeciálnym veciam, tak si poďme povedať také tie nejaké základné veci. Začneme s samotným nákupom. Túto klávesnicu si v bežných e-shopoch nekúpite. Ak si ju chcete kúpiť, musíte ísť priamo na stránku Wootingu. Tam si vyberiete presný model, ktorý chcete, zaplatíte a čakáte. Pozor, táto čakacia časť bude pravdepodobne dlhšia, ako by ste bežne očakávali, pretože sa jedná v podstate o takú predobjednávku. Tú klávesnicu si kúpite, tým si alokujete miesto v aktuálnom batchi a tá klávesnica vám v určitom časovom rozmedzi príde. Toto časové rozmedzie môže byť fakt od 1 týždňa až po 3 mesiace, možno viacej. Záleží to naozaj od toho, ako veľmi veľa ľudí si ju v tomto aktuálnom batchi tej skupine pred vami kúpilo. Ak si teraz hovoríte, že toto není pre mňa, ja nerad čakám, nechcel by som čakať, zastavte sa na chvíľku, naozaj rozdýchajte to. Na túto klávesnicu sa rozhodne oplatí čakať. Prečo sa na ňu oplatí čakať? To sa dozviete za chvíľku. Poďme ale spolu preskočiť toto čakacie obdobie a presuňme sa do momentu, kedy už túto klávesnicu naozaj máte doma. Samotná klávesnica príde zabalená v takom dosť pevnom kartonovom obale. Vnútri v balení nájdete teda samotnú klávesnicu, celú poskladanú. Nájdete tam napájací kábel a taktiež tam nájdete strep, ktorý sa dá pripnúť na bok tejto originálnej casey. Rozhodne prvé, čo si všimnete, je, že casea je plastová a to telo, celá tá klávesnica, je pomerne ľahká. Niekomu by to mohlo vadiť. Ja si myslím, že aj toto plastové spracovanie z ich strany je celkom dosť kvalitné. Predtým, ako si samotnú klávesnicu zapojíte, vás ale upozorním, že je naozaj podstatné buď použiť kábel, ktorý ste ku klávesnici dostali, alebo použiť nejaký fakt kvalitný kábel, ak chcete niečo custom. Aj sám Wooting uvádza, že je najvhodnejšie použiť nejaký kvalitný kábel. Takže na to rozhodne nezabudnite. Nejedná sa o mechanickú, ale o analógovú klávesnicu, a teda máme tu analógové switche. Toto sú konkrétne Hall effect switche, ktoré fungujú na princípe dvoch magnetov, ktoré sa k sebe približujú a od seba oddialujú a podľa toho táto klávesnica sníma, ako veľmi je tlačidlo stlačené. Znamená to, že môžete začať úplne od 0,1 mm a chcete naozaj najrýchlejšiu klávesnicu na hranie, alebo ak chcete túto klávesnicu použiť nejako inak, možno chcete až najvyššiu možnú hodnotu 4 mm, všetko je na vás. Všetko si dokážete nastaviť, ale ako si toto všetko dokážete nastaviť? To je ďalšia špecialita tejto klávesnice. Nemáme tu žiadny software. Ako teda nastavujeme? No nastavujete priamo vo webovom prehliadači. Wooting sa vykašľal na celý software, áno, viete si stiahnuť software, ale tento software vás odkáže zase do webového prehliadača, v ktorom si všetko nastavíte. Nastavíte si tam tento zdvih, nastavíte si tam RGBčko, nastavíte si tam bindy, nastavíte si tam profily. Pri tejto klávesnici je to naozaj tak, ako sa hovorí, že sky is the limit. Dôležitou pridanou hodnotou, hlavne pre FPS hráčov, je rapid trigger. Nie len ten nastaviteľný zdvih, ale rapid trigger je to, čo robí túto klávesnicu naozaj najrýchlejšou. Pri bežných mechanických klávesniciach vy stlačíte tlačidlo, musíte ho naspäť vrátiť do pôvodnej polohy, aby ste ho mohli stlačiť znovu. V prípade rapid triggeru, ak si nastavíte, dajme tomu, tých 0,1 mm zdvih, tak prvá registrácia príde po 0,1 mm. Ako náhle vy začnete dvíhať prst, klávesnica to zaregistruje a so stlačením môžete znovu pokračovať. Čo to v realite znamená, je, že prst nemusíte dvíhať do pôvodnej polohy, len jemne ho nadvihnete a môžete stlačať znovu, čo je zo začiatku veľmi zvláštne. Ja som osobne na to nebol vôbec pripravený ani zvyknutý, ale keď už sa do toho dostanete, tak je to absolútna paráda. Máte tu aj možnosť analogového módu, keďže sa jedná o analogovú klávesnicu. To znamená, že ak napríklad hráte v pretekárske hry a chcete, aby každý jeden ten switch dokázal snímať presnú polohu, aby sa to správalo v podstate ako nejaký gamepad, túto možnosť tu máte. Takže ak stlačíte na 50% switch, zaznamená to 50%, ak stlačíte na 75%, 75%, chápete ma? Na tejto klávesnici si nastavíte všetko
úplne podľa seba a nastavíte si to v prehliadači, čo vám dáva ďalšiu možnosť, a to je, viete si exportovať a importovať rôzne profily, viete si nájsť na internete profily, viete si s kamarátmi vymeniť profily. To nastavovanie a tie možnosti sú naozaj nekonečné. Keď už hovorím o rôznych úpravách a nastaveniach, tak ďalšou špecialitou je, že pri bežných klávesniciach herných hlavne teda, dostanete klávesnicu, ktorá má nejakú takú svoju podobu, môžete si na nej vymeniť keycapy, možno že si môžete vymeniť na nej aj switche, ale to je takéto maximum, čo z toho dostanete. V prípade Wooting 60AG je všetko úplne inak, táto klávesnica je 60% a používa taký PCB layout, ktorý vám dovoluje vybrať toto PCBčko a prehodiť ho do druhej casey. V mojom prípade som nebol úplne spokojný s takou plastovou klávesnicou, chcel som, aby to bolo niečo trošku prémiovejšie a preto som zvolil hliníkovú casey, ktorá je vyplnená silikónom, dal som si tam iné keycapy, aby som si to customizoval presne podľa seba a vzniklo z toho niečo takéto. Čo to pre vás znamená je, že skončili tie dni, kedy custom klávesnice boli naozaj len tie mechaniky, ktoré ste si poskladali podľa seba a dokázali ste si ten zvuk, ten feeling upraviť podľa seba. V tomto prípade sa jedná o najrýchlejšiu hernú klávesnicu, ktorá je zároveň asi aj najviac customizovateľná herná klávesnica, akú na celom trhu nájdete, čo z nej robí úplne parádnu, skvelú voľbu pre ľudí, ktorých nezaujíma len ten samotný performance klávesnice, ale zaujíma ich možno aj ako celá tá klávesnica vyzerá, pôsobí a jednoznačne aj znie. Wooting taktiež ponúka dve varianty plejtov, a to je tá základná, ktorá je oceľová, alebo druhá, ktorú si viete dodatočne zvoliť, a to je polykarbonát. Jeden materiál je tvrdší, teda bude mať také vyššie tóny, druhý je mekší, bude mať také hlbšie tóny. No a sami si vypočujme nejaké tie kombinácie v nasledujúcom soundteste. Teraz ale prichádza odpoveď na tú hlavnú otázku, kvôli ktorej ste sem prišli, a to je, je toto skutočne najrýchlejšia herná klávesnica? Oplatí sa táto klávesnica kúpiť? Je to naozaj to najlepšie na trhu? Odpoveďou je jednoznačne áno. Samotná klávesnica, či už v nejakej custom podobe, alebo v tej svojej defaultnej podobe, je naozaj niečím, čo je na trhu úplne iné. Už keď tú klávesnicu prvýkrát zapojíte, vojdete do hry, tak hneď v momente pocítite, že áno, ten rozdiel tam rozhodne je. Nejedná sa o žiadny marketingový ťah, ja z vlastnej skúsenosti, z vlastného používania už za tie 4 mesiace, čo ju vlastním, musím povedať, že hneď zo začiatku zistíte, že všetko, čo ste sa doteraz na klávesnici naučili robiť, môžete úplne smazať, môžete túto stránku otrhnúť, zahodiť, pretože sa budete musieť na novo naučiť písať, pretože na tejto klávesnici zo začiatku rozhodne budete robiť veľa preklepov, budete sa musieť znovu naučiť v hrách chodiť, pretože tá klávesnica je taká rýchla, že všetka tá vaša muscle memory, ktorú ste si za roky vybudovali, môže ísť absolútne do hajíčka zeleného, naučíte sa to znovu. Mne to trvalo cca taký týždeň, dva, aby som sa naozaj s tou klávesnicou zžil. Keď už ale bude potom začiatku, kedy sa s tou klávesnicou zžijete a spoznáte, tak zistíte, že na hranie už nebudete chcieť používať vôbec nič iné. Moja vlastná klávesnica má kopec rôznych modov. Ak vás zaujíma, aké mody tam mám, prípadne by vás zaujímalo nejaké video, ktoré by rozobralo, ako som všetky tieto mody robil, dajte mi vedieť do komentáru. Poslednou vecou, ktorú by som chcel rozobrať, je cena. Cena, či už pôvodnej 60AG verzie, alebo toho nového 60AG Plus modulu, je cca 200 eur, čo naozaj nie je málo. To, či sa to oplatí vám, si musíte podľa tohto videa optimálne zhodnotiť sami. Ja osobne si ale myslím, že táto klávesnica stála za každé jedno euro, čo som do nej investoval, či už sa jednalo o samotnú 60AG, alebo všetky tie mody, čo som spravil. Ja osobne neplánujem prejsť na nič iné. Mám tu ešte nejaké mechanické klávesnice, ktoré, ak chcem,
môžem využiť. Mojou main klávesnicou ale naďalej zostáva táto 60HE. Žiadnu zmenu v blízkej budúcnosti neplánujem. A vy, ak naozaj tú kúpu zvažujete, ak ste už len tak na váškach, možno, že či vyčkať tú dobu, alebo či sa tá klávesnica naozaj za tie peniaze oplatí, ja si myslím, že áno. Choďte do toho, ak tie peniaze máte, ak niečo takéto vyhľadávate, chcete, choďte do toho, ja to naozaj odporúčam všetkými 10. To by bolo ale z mojej strany všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a chcete vidieť viacej takýchto alebo iných tech videí, rozhodne dajte subscribe, pretože až 85% z vás nemá subscribe, takže to napravte, rozhodne mi tým veľmi pomôžete. Dole v popise máme taktiež aj link na komunitný Discord, kde môžeme pokecať, môžete sa niečo opýtať. No a my sa vidíme zase pri ďalšom videu. Čaute!